A čo je to? Veď zase išiel do... Bez karty odzadu, paráda. Záveš to, Erik! Dobre. Pekne. Dobre. Pod Kristián, pod! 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 Milan kľud, veď si tam mal dvoch hráčov. Zase ho stiehol. Žiadna výhoda, nič. To je v kýbli. Pískalo predtým tu. Thank you.
musia byť Barzaky len dať. Daj! Dobre, výborne! Dobre, Erik, krásne! Rotový útočník musí zasahovať v obrane. Prej, dávaj preč, Miro! Dnešné futbalové stretnutie sleduje 202 divákov. Pekné Igy, to je ono. Že ale nešiel po lopte, šiel po nohách. Nebolo vidno? No výborné, Erik. Tým vnuchle vysokých obsadí. Hej, Dani! Tak dal tú hlavu a ešte si pýtal loptu, no to fantázie. Minúta stretnutia, gol domáci. Hráč číslo 3, Rasto Pepi, 1-0. No, tretí chaty, ja nie, čo sa nie. Ťahaj hore!
výborne. Má strašne silné nohy. Všimni si to, namakané. To? Pepik, trojka. Aha. Strašne má nohy, on vyskočí, strašne vysoký. No. Že to, a ten v bazéne. Teraz háže. Pozri sa, to má nožisko. Bože, zas tam stojí pri tom čase, koľkátka je. Teraz to! Kto to bol? To je... Ukáž sa, otoč sa. Čo má na trinkách? Že osmička, ale ich. Včera si videl, akých tu bol na takom riadnom drahom bicykli. Vieš, v tej príľbe, čo mi zdravil, keď odchádzal. To bolo? No, baka. Dobre, dobre, dobre. Dobre, Milan, výborne. O, daj mu to, strieľaj! Daj to Erikovi! Poď,
Výborne, Rasťo, to je ono. Pekná lopta, pekná lopta. Čo to bolo? Jej! Veter ho držal! A hodil sa o zem a robí sa do toto. Toto je v kýbli. Neskutočné. Ten, čo leží, fauloval! Za krk ho držal, videl si to? Jedno technické upozornenie. Prosíme fotografov, aby sa vzdialili od svetelnej tabule. Nevidíme na čas. Pekne, dobre. Poď Erik, skús, skús! Poď, chodí! Máme vo šeste. Počujem, mám taký úzbeky. Bol domáci, hráč číslo 21, Erik Hric, strieľa svoj 15. gól v tohto ročnej sezóne a zvyšuje na 2-0. Franke Zavináč. Ideálne, keď som to poslal do mailu, to mailu. Hej, no, dobre. To si nebolo vidieť prečítať potom. Dobre, ale vážne. Dobre. Podbotka Jurciak. Zavináč. Číňal Bokko. Podbotka Jurciak. Zavináč. Číňal. Bude tam aj celý ten text, ale vy si už toho vyberi. Aha, hej. Dobre. Rozhodca. A kedy bude jedenáctka? Či o jedenáctej? Podľa času pískaš, čo? Tam bol tiež nejaký fal. Je to dobré.
Čo? Čo by sme... Bože, to sú verdikty. Daj! Čistá lopta! Prdeli toto. Čistá lopta. Čo zase pinda? A má to, čo chcel, že nepískal, čo bolo. Ajaj. Bali, teraz nebolí! Otoča. Číselko. Pozri, ako padne. Pekne, Igor! Pekne. Tak teraz to, to je ono. Pekná lopta. Ja, pojď, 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 poj
dostane. Takto klitak minulé lopte, že ju nenašli. Až tam bola, hej, až za tým Juri s tým ďalším, čo sú tenisové kľúčky. Dobre. No, nejaké škarpe. Dole.
76. minúte stretnutia, striedanie v domácom lišie hráč číslom 8, Marcel Kurej, nastupí hráč číslom 17, Vlado Slovák. Výborne, Igor! Paráda! Dobre. Za to býva karta obyčajne podľa pravidiel. Pekne. A tá ruka, čo bola? Dajme to tá, nepadajme! Čo? 14? Ale chod do stredu aspoň, nevidím ťa. 14, 7. Sedem, osem, sedem, devět. Dole. Takého nemáme. Čas. Ďakujem. To čo bolo? Thank you.
Výborne, Miro. No Maťo, poď! Čo? Krásne, Igor. Krásne. Ale no. To malo to na nové, ne? Takže, ok. Aj. Ešte raz, Vlado. Dobre, Vlado, pekne, Vlado. Krásne, vynikajúce. No, koho strídame? Dva, 21. 85. minúte stretnutia, ďalšie striedanie v domácom ústve. Odišiel hráč číslo 21, Erik Hric, nastúpil hráč číslo 2, Jakub Cavar. Teraz zakrajujem na 6.
A ťahá to, veď to vidno. Čo ešte chce? Na pál ho musí asi zabiť. A poď! Páde im! Má sa ho rozná, ktorý sa píska do prdela. To je čo? Počúvaj. Myslím, že pred zápasom by mal každý rozhodca sa predložiť podľa ktorých pravidel píska, lebo toto je mimo. Otoca! Pod! Výborne, pod! Máte, nehaj, čas máš. Raz to. Hrajme ešte! Jedine, čo si dobre odpískal! Vážení športoví priatelia, skončilo sa stretnutie
Dobré ráno, stretnutie 24. kola NFK Zelen, NFK Žarnovica 2-0. Chcel by som vás pozvať na posledné domáce stretnutie 28. kolo sobota 15. júna o 17. hodine. Privítame krásnu artistov. Ďakujem vám za účasť a stretneme sa 15.6. na poslednom stretnutí tejto sezóny na domácej pôde. Krásno, dobre sa povedal. A čo? Čo by moja? To čo máš? Si zanosil dneska.